RTVS uvádza Kremienok a Chocholúšik. Ako zapálili ohnivého mužíčka. Zatiaľ, čo sa Kremienok to ráno vyspal pekne do ružova, Chocholúšik sa tváril ako strašidlo. Ale, čo sa stalo? Spýtoval sa Kremienok. To bola zas noc. Slamník tvrdý ani kameň, vankúš zas príliš meký. Slovom, táto noc nestojí za reč. A vôbec, už ma to v našom drevenom domčeku prestáva baviť. V tom do izbičky nakukla kunica Alica. Dobré ráno, hovorí. Ani vás to už nebaví? Výborne, takže od dneska tu budem bývať ja a vy mi budete slúžiť a basta fidli. Kremienok mi teraz môže učesať vlasy a Chocholúšik mi zasa môže hoci aj pazúriky vydeštiť. Ale šikovne, jedna noha sem, druhá tam. Kamaráti sa tak naľakali, že sa ani na slovo nezmohli. A Alica ich preháňala. Chocholúšik, prinies mi Kremienkovú fajku. A ty, Kremienok, mi podaj zrkadlo. No, ujde to. Pochválila sa nakoniec. No, a čo vy tu stojíte, tak naverím Boha. Mám hlad. Kremienok prinesie z hory 3 drozdie vajíčka a Chocholúšik 3 síkorčie. Jedna noha sem, druhá tam. Ešte to nám chýbalo. Pre kunicu kradnúť vtáčikom vajíčka. Pst, šepol Chocholúšik. Pozerá za nami. Kremienok s Chocholúšikom boli od domčeka už pekný kus cesty, keď zrazu na niečo stúpili. Jajajaj, jojojoj, juhuhuhuji. Pardon, ospravedlnil sa Chocholúšik. Prosím ťa, neplač, my sme to nechceli naozaj. Ja neplačem, že ste na mňa stúpili. Ja plačem pre niečo oveľa horšieho. Žalostilo čierne chlápetko. Hádam ťa len nevyhnali z domčeka. Niečo oveľa, oveľa horšieho. No pozrite sa, vidíte? Vysvetľovalo chlápetko. Čo chceš? Veď ti to ide celkom dobre. Ide, čože o to. Nešťastie je v tom, že sa nemôžem rozškrtnúť. Čo sa nemôžeš? Rozškrtnúť, chápeš? Ja som totiž takzvaný ohnivý chlapík a táto klzačka je mojim škrtadlom. Bohužiaľ, je už nejako príliš vydraná. Chocholúšik sa vyprášil a vysýpal na sklzačku skoro zaputňu drobulinkého piesku. Sláva,
sláva! Kričalo ohnivé chlápetko a od radosti tancovalo. Ďakujem, stokrát vám ďakujem. Zajakával sa od radosti. Ako vy mne, tak aj ja vám. Poďte k tomu vášmu domčeku a niečo uvidíte. Kunica Alica sa zatiaľ váľala v posteli. Kto je to? Pýta sa panovačne. To sme my, to sme my. Kunica otvorila. Tak, sem s tými vajíčkami. Vajíčka nie sú. Čože? Máme pre teba niečo lepšieho. Jaj, jaj. Alica vypálila z domčeka ako blesk rovno cez hriadku skorých reťkoviek. A Kremienok s Chocholúšikom sa dívajú, ako ju ohnivé chlápetko ženie, ženie až niekam do veľkého rovného.